Som tu zás. Teraz idem rozprávať o strachu. Takže čo je to vlastne strach? Strach je môjim priateľom na ceste za šťastím. To som už viackrát povedal. A je veľmi dôležitý v našich životoch strach, pretože vzniká kvôli tomu, aby sme vedeli, aby sme si mohli vybrať, ktorou cestou chceme ísť. A čo je to vlastne strach? Strach vzniká vlastne z negatívnych myšlienok, ktoré si opakujeme dookola, ukladajú sa nám do nášho podvedomia, kde z nich vzniká negatívna viera. A tá negatívna viera je vlastne strach. Ale je dôležitá, pretože keď si chceme niečo vybrať, tak máme práve aj ten strach na výber. Alebo si môžeš vybrať aj šťastie. Tak čo si vyberieš? A to je presne tá zmena, o ktorej stále rozprávam. A to je iba zmena myslenia. To nie je žiadne nič duchovné, čo vám tu rozprávam. To je iba to, čo si myslíš každý deň. A v čo veríš každý deň. A tie viery si vieš prepísať na také, aké chceš. Alebo na také, ako by si chcel, keď ešte stále nevieš, čo chceš. Tak rozmýšľaj o tom, o čom rozmýšľaš, čo hovoríš a ako konáš. Pekný deň ti prajem. Ahoj.